Zatlieskaj, no. Krásne. Dobre. Už nebudú? Príjemný podvečer vám prajem, milé dámy, milí páni, milé deti. Vítam vás na našom dnešnom kultúrnom programe, ktoré je spojené s Váľaním mája a je naša obec si zachováva tú dlhoročnú tradíciu, ktorá je spájana už s našimi predkami. Váľanie mája sa podujmú naši dobrovoľní hasiči, ktorým chcem týmto poďakovať. A kultúrnym programom vás sprevádzajú deti z folklórneho zboru Kysucké Krčeky spoločne so svojimi lektormi a Hedgonková trieda. Čiže prajem vám príjemnú zábavu, užite si aj tento kultúrny program, ktorý si pre vás pripravili. A zároveň by som vás chcel všetkých poprosiť, ktorí vlastne stoja a nie tu na Selates, aby ho ten maj nezasiahol, aby sa